Toto je Kristína, má 15 rokov. Má rada seriály, páči sa aj Andrej, voľný čas trávi na mobile a nechápe rodičov. Tak ako štvrtina tínedžerov, aj ona môže byť nosičom baktérie meningokoka, ktorý spôsobuje dve závažné invazívne ochorenia. Meningokokový zápal mozgových blán, meningitídu a otravu krvi, meningokokovú sepsu. Ako jej kamaráti, aj Kristína je v životnom období, kedy nadmerne zaťažuje svoj imunitný systém. Keď sa vysíli pri športe, keď sa učí do noci na písomku, pri aktivitách s kamarátmi, alebo keď sa odviaže na diskotéke. Oslabený imunitný systém si pri infekcii nedokáže poradiť s meningokokom. Ochorenie má naozaj rýchly priebeh. Do 24 až 48 hodín od nástupu dochádza ku kolapsu organizmu. Meningokok môže vaše dieťa pripraviť o končatiny alebo o život. 10 až 15% prípadov končí úmrtím. V roku 2015 bolo na Slovensku zaznamenaných celkovo 30 prípadov invazívnych meningokokových ochorení. 4 z nich boli smrteľné. S meningokokom hrá vaše dieťa o život. Informujte sa u pediatra o možnostiach prevencie. Viac informácií na www.stopmeningokok.sk.